Ďakujem vám, že plníte, že pokiaľ neprídem dotiaľ tlieskate, neviem, čo by ste robili, keby som tak 5 minút meškal. Takže, jak ste si všimli, počas dnešného koncertu sa solisto vystriedalo hodne. A solo pre bicie nástroje si vybrali do skladby, ktorá, keď spomenieme Stredozemné more, spomenieme rieky, oceány, všetko možné, tak jeden z tých najväčších, ktorý máme na našej matičkej zemi, je Atlantik. Takže názov ďalšej skladby, v ktorej solo na bicie nástroje bude mať Andrej Juhás, je opäť od Zdenka Gurského. Takže voda z Atlantiku nech zaplaví horné srdne. Takže voda z Atlantiku vás prebrala, zdá sa mi, k väčšiemu potlesku, ale musím vás pochváliť, je to dobré. Dobre, 60. roky doniesli vo vývoji muziky takých malých chrobáčikov štyroch, kde si v Liverpoole začali v nejakej krčmičke hrávať. Boli štyria a jeden z nich je autorom ďalšej skladby. Harrison? Nie. Ringo Starr? Nie. Ale je to John Lennon a jeho skladba Hey Jude solo na pozaune, a to si musím pozrieť, meno som zabudol, čestne priznávam, Daniel Drábik. Dano, prepáč. Nech sa páči. Thank you.
Nezostáva, čas neúprosne plynie a ďalší solista je Luboš, si to ty, Luboš Pilár a bude to v orkestrálnej polke Alexovi. Takže držíme palečky, skladbe číslo 17, Alexova. Thank you.
Solo na tubu Luboš Pilár. No, minule ste sme chodili na východ, tentokrát pôjdeme na západ. Čiže tenkrát na západe je názov od Eduarda Morikora, faranžma Zdenka Gurského, solo na trubke Juraj Kvasnice. Juraj Kvasnica.
Slnečné Taliansko? La dolce vita, sladký život? Nie, mama. Nevyslovne častokrát spomínané slovíčko sa prenieslo i do názvu predposlednej skladby dnešného večera Mama Ria. Nech sa páči. Taliansko je obľúbené v Hornom Srní. No a ja už mám len spravodajskú povinnosť pred poslednou skladbou dnešného premiérového koncertu súboru Gruňovanka. Takže ja začnem s poďakovaním pre jednotlivých členov súboru Gruňovanka, kde, a teraz to už nepopletiem, lebo som si to nacvičoval, krídlovky, prvá krídlovka, Juraj Kvasnica, Peter Marušinec. Druhá krídlovka a obligátna trúbka, Tomáš Vaňo, Jaroslav Múdry. S a B klarinety, Zuzka Binková, Marek Flimel. Pozávny tenor baritón Peter Černička, Radoslav Fúzik. Melodická pozávna a pozávna Tomáš obdržal Daniel Drávik. Druhá a tretia trúbka Braňo Číš, Andrej Rázga. A číslo 14, bicie nástroje, Andrej Juhás. Ďakujem, že mi tak vehementne našepkali, ale to sa stáva pri amatérskom moderovaní, takže ja sa vám ospravedlňujem. Luboš, máš to u mňa. Takže tuba, Luboš Pilár. Thank you.
No, neviem, či to môžem si dovoliť zverejniť. Môžem? Áno. Takže Luboš Pilár hrá 3 týždne na tubu. Poprosím pre Luboša potlesk, ktorý si opravdovo zaslúži. A to asi, Lubo, sme vyzradili, pretože sme na teba zabudli. Takže mne ostáva pred tou poslednou skladbou, pretože po nej by som už nerád ja vystupoval, by som poprosil potom pána starostu, tak jak sme sa dohodli. Čo mi prinesie na mysel myšlienka, tak prinesla mi Coubertinovú myšlienku. Pierre de Coubertin, nositeľ olympijskej myšlienky minulého storočia a myslím, že to vydrží veľmi dlho, povedal, že nie je podstatné vyhrať, ale podstatné je zúčastniť sa. A ja to trošku budem parafrázovať. Myslím si, že vyhrali sme všetci tí, ktorí sme sem prišli. Pretože počuli sme vynikajúcu muziku v podaní súboru Gruňovanka, ktorým posledným vystúpením je orkestrálna polka Zdenka Gurského, Džonková. Gruňovanka. Rozhodujeme se.